2,5 dneska? Od 2 do 2,5, hej. Sa cítite, jazdíte, hej, lebo počasie je bez vetra, tak najazdíte kilometre a pokiaľ sa znecítili, tak potom hej, ubere. Vo výške 2600 metrov a musia si dávať pozor na to, aby nešli do prílišnej vysokej intenzity. Ideálne je to v tom, že tu je sneh, inde není sneh a tým pádom využívame ten ľadovec na to, aby sme sa rozlyžovali a popracovali v tej technike. Kvôli tomu sme tu, aby sme mali prvý kontakt so snehom a naližovať, čo to dá a tráviť čas na morskej výške je to bonus. No a tu dolu máme k dispozícii strelnicu a na trošku iné tréningy, takže je to také niečo s niečím. Rozhodol som sa tak, že prvé dve série pôjdete po minúte, interval, tak ako minulé. Hej, že Jakub, Tomáš, Damian, Artur, Maťo, Pavla, Ema. Asi by som to psychicky nezvládala, tú prípravu dlhú a náročnú všade bez nej. Tak, aj mne daj. Aj Igorovi daj do kamery. Do kamery. Bravo. A utekaj domov. Naozaj mi to psychicky pomáha. Už len voči tej motivácii športovať je to super, že ju môžem mať a že sa môžem proste tešiť potom aj na tréning.